začali hromadne ustupovať jednotky 254. pešej divízie a ustupovali smerom na Košice. Boli v minových poliach, niektoré vlastné tela boli zdevastované do takej miery, že ich nebolo možné pozbierať. Ak existuje nejaké poučenie z toho všetkého, je, že sa to nesmie opakovať. Dargovský priesmyk sa stal na prelome rokov 1944 a 45 miestom ťažkých bojov. Sovietske vojská sa postavili tým nemeckým a bojovali o dôležitý priesmyk, ktorý pre Červenú armádu predstavoval najkračšiu cestu do Košíc. Našu cestu za vojnou v Dargovskom priesmyku začíname juhovýchodne od obce Dargov. Toto nebolo priamo čelo obrany, ale predtým sa nachádzali minové polia, protipechotné míny, protitankové míny, rôzne protipechotné zátarasy, rôzne ďalšie ženinné prvky, ktoré zabraňovali vlastne plynulému postupu techniky ďalej na západ. Tu proti sebe stali jednotky zväzky útvary a jednotky 4. ukrajinského frontu na strane sovietskej, teda vlastne 4. ukrajinského frontu Červenej armády. A na nemeckej strane to bolo zaskupenie armádnej skupiny Heinrici. Armádna skupina Heinrici sa skladala z nemeckej 1. tankovej armády, ktorá mala veliteľstvo v Starom Smokovci v tomto čase, v čase týchto bojov. A vznikla tak, že v polovici decembra jej bola podriadená ešte aj 1. maďarská armáda. Konkrétne okolie Košíc v takom oblúku smerom proti východu a juhu bránil 49. horský zbor. Konkrétne v Dargovskom priesmyku líniu obrany držala jeho 101. jagerská divízia spolu s podriadeným peším práporom pre zvláštne použitie 500. A práve na úseku toho 500. práporu vlastne došlo k vlomu sovietských jednotiek do nemeckej obrany, ktorá inak bola celkom pevná v ten prvý deň útoku. Väčšina tých ruských útokov bola odrazená, čo sa týka obec Dargov vôbec nebola dobitá v prvý deň útoku, takisto priesmykovú cestu sa nepodarilo vôbec obsadiť. Zámerom toho hlavného útoku bolo najneskôr do večera prvého dňa útoku prekročiť Dargovský priesmyk a najneskôr do večera 5. dňa útoku dosiahnuť vlastne Košice a Košice aj oslobodiť. Teda vlastne Dargovský priesmyk mala byť vstupná brána k oslobodeniu mesta Košic. V dôsledku vertikálne členitého terénu, dobre vybudovanej nemeckej obrany, nepresnosti topografických zdrojov vlastne v mapách, vojenských mapách, v dôsledku možno nie celkom dokonalého prieskumu na strane Červenej armády sa práve tento plán predĺžil do reálneho priebehu bojov takmer 7 týždňov. Zhruba potom týždni bojov, teda do 16. decembra, sa boje z východnej časti Pohoria, Slanských vrchov, presunuli do strednej časti Pohoria a do západnej časti Pohoria. Netreba si to predstavovať tak, že všetci vojaci boli sústredení kdesi túto v zákopoch v Slanských vrchoch alebo na juhu od Košic. Nemecké velenie v tyle malo rozmiestnené zálohy, ktorými potom podľa potreby operovalo. Samozrejme, vojaci niekedy boli aj sťahovaní na odpočinok a boli striedaní inými jednotkami. Väčšinou na odvratených svahoch Pohoria mali rôzne drevozemné bunkre. Pamätníci spomínajú, že tieto bunkre samozrejme si snažili zútulniť, ako sa len dalo. Až po týždni ťažkých bojov v noci z 15. na 16. decembra Nemci opustili obec Dargov. Oni vlastne museli odísť, lebo ináč by sa dostali do tzv. Klieští, kedy by im bola vlastne zhruba 2-2,5 km predĺžením zad, hej, za našim chrbtom bola uzavretá priesmyková cesta. Nemci zaujali ďalšie obranné čiary, ktoré mali prichystané v strednej a v západnej časti Pohoria. Samozrejme sa snažili ďalej likvidovať tie sovietské vlomy, ale na
Nakoľko na strane Červenej armády bolo nasadených celkovo už 6 divízií, tak nemecká armáda nemala dostatok ľudí a prostriedkov na to, aby sa podarilo tie vlomy zlikvidovať, takže Nemci boli nútení ďalej ustúpiť na obranú líniu Karlštelung, ktorá prebiehala po západných hrebeňoch Slanských vrchov. Aj táto línia však bola v ďalších dňoch s jednotkami Červenej armády prerazená. Momentálne sa nachádzame v priestore Darguského priesmyku priamo, zhruba nejakých 500 metrov od samotného pamätníka víťazstva. Tu môžeme vidieť vlastne po mojej ľavej ruke ženinný prvok, ktorý vlastne predstavuje zákop plného profilu. Je to nemecká obranná línia. A vlastne, čo je dôležité dodať, bola pripravovaná ešte pred samotnými bojmi a vlastne pripravovali ju občania miestnych obcí. Existovali rôzne ženinné príručky, ktoré presne definovali, ako má vyzerať guľometné hniezdo, postavenie pre protilietadlový kanón, spojovacie zákopy, približovacie zákopy, ja neviem, latrína zákopová a tak ďalej. Samozrejme, čo sa týka konkrétne Dargovského boiska, čo alebo všeobecne Karpát, tak do značnej miery samozrejme tie ženinné práce sú determinované terénom. To značí, pôda je častokrát kamenistá, nie všade sa dá poriadne zakopať, takže aj kvôli tomu niekde máme zákopy, súvislé zákopy plného profilu, niekde je naopak iba okopy pre strelcov. Boje potom naďalej pokračovali v západnej časti Pohoria, pričom ten sovietský útok trval, dá sa povedať, do 27. decembra, keď už vyčerpané sovietské jednotky a perspektívy útoku sa vyčerpali, boli na základe rozkazu velenia, teda prešli do obrany. V ďalších dňoch prakticky prebiehali boje v oblasti priesmykovej cesty a južne od nej, keď sa bojovalo najmä v priestore vrchu Polska, kde bol takisto sovietský vlom. Tento vlom bol vlastne v nasledujúcich dňoch likvidovaný ďalšími nemeckými protiútokmi a ku konečnej likvidácii tohto vlomu došlo až 5. januára 1945 a to vlastne znamenalo prakticky koniec bojov v Slanských vrchoch, keď sa ustalila frontová čiara na vyšinách a svahoch v západnej časti Pohoria a v ďalších dňoch už dochádzalo iba v podstate k nejakým takým prieskumným útokom a tento stav trval až do noci zo 17. na 18. januára, kedy vlastne začali hromadne ustupovať jednotky 254. pešej divízie a ustupovali smerom na Košice. Boje si vyžiadali mnohé ľudské životy. Na strane Červenej armády okolo 5000 jej príslušníkov. Nemecké straty na životoch boli 5 až 6 krát nižšie ako na strane Červenej armády. V prípade, že vojak padol v lesnom masíve, bol bezprostredne pochovaný v lesnom masíve na nejakom spoločnom pohrebisku, spoločnom cintoríne, takzvanom poľnom cintoríne, alebo vlastne v jednotlivom vojnovom hrobe, alebo vlastne bol odvezený do priľahlej obce, kde bol pochovaný zväčša pri nejakých významných bodoch, teda buď to bol obecný kostol, alebo to bol obecný cintorín. Čo sa týka príslušníkov nemeckého Wehrmachtu a ich pochovávania a následných exhumácií, tak tí, pokiaľ sa ich podarilo stiahnuť z lesa padlých vojakov, tak boli pochovávaní v obciach na západnej strane Pohoria Slanských vrchov. Časť padlých bola pochovaná aj v meste Košice. Samozrejme, vzhľadom na ten priebeh bojov sa nepodarilo z lesov zozbierať všetkých padlých a dosť veľká časť nemeckých padlých zostala v lesoch. Hlavne teda z dôvodu, že boli v minových poliach, niektoré vlastne tela boli zdevastované do takej miery, že ich nebolo možné, alebo v tej danej taktickej situácii ich nebolo možné pozbierať a zniesť vlastne do spoločného pohrebiska, teda do toho spoločného vojnového hrobu, tak to aj ostali po prechode frontu. V nejakých dierach po vybuchnutých granátoch alebo v nejakých okopoch sa tam nahádzali, narýchlo sa zahrabali a v podstate takto to ostalo, dá sa povedať, aj až do dnešných čias. A to je vlastne dôsledkom aj toho, že ešte dodnes možno nájsť nejakých nemeckých vojakov v lesoch pri nejakej náhodnej činnosti. Ranených prepravovali povozom. Najskôr sa teda ranení sústreďovali na tzv. Zberných miestach pre ranených, ktoré boli pri
priamo vlastne v priestore bojovej činnosti. Odtiaľ sa vlastne po 8 prepravovali do medicínsko-sanitárnych zariadení, ktoré boli vlastne dizlokované v priľahlých obciach. Tiež takisto podľa taktickej možnosti. A potom podľa povahy zranenia, následnej, tam sa im vlastne poskytla prvotná pomoc, podľa povahy zranenia a následnej nutnosti liečenia boli prepravovaní do tzv. Chirurgických poľných nemocníc. Okrem toho, do dnešných dní je evidovaných stále v nemeckom Wehrmachte asi okolo 100 nezvestných príslušníkov nemeckej armády, ktorí sú stále teda až do dnešných dní vedení, že sú nezvestní, čiže to sú tiež vojaci, ktorí buď padli, alebo boli zajatí a ich osud je až do dnešných dní, dá sa povedať, že neznámy. Boje sa vyznačovali dosť takou asymetriou v zmysle, že neexistovala tu súvislá frontová línia, ale vlastne počas postupu sa jednotky Červenej armády stratili medzi sebou vzájomnú súčinnosť a vzájomne sa postrácali v lese, čo vlastne využívali v lesnom masíve, čo vlastne využívali následne nemecké jednotky a vykonávali vlastne na tie sovietské jednotky protiútoky tým, že ich vlastne snažili sa ich zovrieť do kliešti a oddeliť ich vlastne od tej bojovej zostavy. Tá výzbroj bola podmienená tým, aké jednotky tu boli nasadené. Tak je to vlastne aj vždy. Vždy, keď sa chceme dopatrať k tomu, čo tu mohlo byť a čo tu bolo nasadené, musíme patrať po tom, aké jednotky tu bojovali. Nepredstavujeme si, že tu sa odohrávali nejaké extrémne tankové boje nejakých tankových divízií. Ale aj napriek tomu, každá nemecká, aj jagerská, aj pešia divízia v tomto čase, v tejto fáze vojny už mala vo výzbroji tabuľko, teda mala svoj divízny oddiel stíhačov tankov, ktorý mal mať tabuľkovo jednu rotu samohybných diel. Niekedy to mohlo byť aj viacej, líšilo sa to jednotka od jednotky. Toho titulu vlastne v bezprostrednom okolí môžeme vidieť ešte aj v súčasnosti na povrchu ležať pozostatky kovové, pozostatky, ktoré nám tú vojnu pripomínajú, ktoré príroda do dnešných dní nebola schopná zakryť. Množstvo vlastne takýchto militarií sa nachádza počas lesníckej činnosti. Tu konkrétne vedľa nás, máme možnosť vidieť na zemi, sa nachádzajú 73 mm propagačné strely, propagačné rakety, ktoré vlastne boli používané nemeckými jednotkami a slúžili vlastne na dopravu propagačných letákov nad sovietské jednotky. Vlastne každá táto schránka, každá táto raketa obsahovala ľudovo povedané rolku 250, možno 300 propagačných letákov, ktorými sa vlastne Nemci snažili vlastne morálne vplývať na sovietské jednotky. V tých propagačných letákoch bolo písané niečo v zmysle, že upozorňovali sovietské jednotky, že sú obkľúčené, že nemajú šancu vyhrať v boji v Dargovskom priesmiku. Určitú úlohu, čo sa týka tej morálky, tých vojakov hral aj nejaké kamarátstvo. To, že tí vojaci už možno nebojovali za vodcu. Niektorí samozrejme áno. Rozprávame sa o tisícoch a miliónoch ľudí. Takže nemôžno povedať, ťažko je povedať, že kto bol ten fanatik, ktorý stále veril v toho vodcu. A ťažko povedať, kto bol ten, ktorý už bojoval len za svojich kamarátov. Nie je normálne, aby umierali tak mladí ľudia. Myslím si, že to by malo byť také memento aj do budúcnosti a práve to by si mali ľudia uvedomiť, keď teraz v poslednej dobe rastie tá miera extrémizmu v celej Európe vlastne. Že všetko to môže vyústiť práve do takého jedného veľkého chaosu, aký sa odohral tu napríklad v Dargovskom lese. Vojaci tu takisto strávili Vianoce. To značí, že predsa len to boli ľudia a ak im to situácia na fronte umožnila, tak sa snažili si tie Vianoce aj nejako patrične v rámci možností
poslali. Týmto mladým ľuďom vďačíme za to, že môžeme žiť v miery a slobode. Väčšina tých ľudí boli obyčajní ľudia, ktorí jednoducho dostali rozkaz, že boli povolaní do armády, zhodou okolností sa ocitli práve na tomto mieste, niekde v okolí Košíc. No jednoducho dostali rozkaz obsadiť zákopy alebo ísť do protiútoku a museli ho splniť. Ak existuje nejaké poučenie z toho všetkého, je, že sa to nesmie opakovať. Pretože kto z nás môže dnes povedať, že ako by sa vtedy správal? Keby vyrastol napríklad v tom režime, bol zaťahnutý do tých bojov, padli mu kamaráti na fronte, ťažko povedať. Ja si to sám netrúfam povedať, ako by som sa vtedy správal.